No odtiaľ ja som došiel z toho sedla, no tam strašne fúkalo, to som myslel, že malo odfúkne, taký vetrisko fúkalo, že bolo čo hrozné. Slnko už nám preráža, tak trošku zobrať dobre. No, tu máme kopec snehových polí, takže tu ešte vládne ako tak zima. Na tento kopec, tam hore kríž, tam idem, okolo 2004 alebo 2007 je to, neviem teraz. Ježišmarja, na zdravie, ďakujem. A takto pred nami, tam ide nejaký bežec. A táto celá cesta pred nami ide sa na Hochschwab. Ale tam ja dneska nejdem, vylezem na ten kopec krížom, točím sa ide naspäť. Tylko na to, že som už na zhorúčnej, pomerne sviežo. Nás to sa mi dobre ide. Škoda, že sa nám tak skoro. Toto by sa Majkovi určite ľúbila. No neviem, či ten vietor by sa mohol ľúbiť.